No, máme tu nulu. Toto dám trošku menšie. Takže máme tu nulu na troch miestach tej tabulke. A čo sa tam ďalej deje? Ešte urobím takúto vec, že túto odmocninu z 3 lomeno 3 trošku zväčšíme. Takto. A tento zvyšok dáme úplne maličký, lebo nám to tam už netreba. No, som si to nechtiať zmenšil aj s tou čiarou. Takto, dáme to sem. To sa rovná. Tak, odmocnia z 3 lomeno 3. Tak, aby sme to videli ucelene. No, a teraz poďme farebne zvýrazniť, čo tam vidno. Po 0 ide hneď odmocnia z 3 lomeno 3. To vidíme aj tu. Takže ja predpokladám, že to bude asi aj niekde tu, hneď za tou ďalšou nulou. Skúsme zobrať teraz nejakú modrú a potom ide odmocnina z 3. Odmocnina z 3. A tu bude asi tiež odmocnina z 3. Dobre. Potom tam máme nejaké nekonečno. To je nejaká taká čudná hodnota. Tak ju takto vyzvýrazníme. To isté sa opakuje aj ďalej v tabulke. Takže je predpoklad, že sa to bude opakovať aj ďalej. Čiže niekde tu tiež bude tá hodnota. Potom čo? Potom tam ideme do mínusu. Takže máme mínus odmocnina z 3. Zase mínus odmocnina z 3. A potom tam máme mínus odmocnina z 3 lomeno 3. Takže ono tie hodnoty idú aj potom asi ďalej sem. A ja predpokladám, že idú aj do mínusu. Aj do mínusových hodnot smerom doľava. Čiže niekde tu. No dobre, takže z tohto teraz môžeme usudzovať ďalšie veci. A pomenujme si niektoré dôležité. Tento riadok tabulky nazveme aj definičný obor funkcie f. To je to, čo definuje, to, čo vstupuje do tej funkcie, do toho vzťahu. Ako hodnota, s ktorou sa niečo deje. A potom tu máme tento riadok spolu s týmto riadkom. Oni sú akoby spolu zviazané, lebo každý z tých zlomkov je vyjadriteľný týmto zlomkom. Hej? Čiže oni sú ekvivalentné hodnotovo. A to je obor hodnot. To je to, čo nadobúda tá funkcia, keď to x-ko tam vložíme, ono sa to tak akože nejak prepracuje do tejto hodnoty. A tieto dve veci, definičný obor a obor hodnot, zobrazíme teraz do grafu. Definičný obor na os x a obor hodnot na os y. Tak si správame graf. Mriežkovaný papier, najlepšia voľba, ktorú môžeš urobiť pri tvorbe grafov. Tak, sú radnicové osy. Toto je, ale no tak, toto je y a os x dáme sem. X. Tak. A teraz poďme jednotlivé tie hodnoty si tam pozvýrazňovať, tie prípady. Čiže x-ko budú prípady, alebo x patrí definičnému oboru funkcie, a y patrí oboru hodnot funkcie. Ten pomer. Pomer. Tak. Takže tu máme nulu, presne v strede súradnicového systému. A potom ideme zvýrazniť. Tu bude 30, dám si trošku tenšiu. 30, 60, 90. No, idem to tam rovno aj písať, lebo sa mi to zle pamätá. 30, 60, 90, 120, 150, 180, 210, 240, 270, 300, 330, 360. Písať tam tie veľké čísla je trošku ošemetné, ale to nevadí. Dobre, teraz zvýrazníme také hodnoty ako napríklad tu bude jednotka, dvojka, trojka,
štvorka, peťka. A do minusových hodnot idem tiež, lebo boli tam aj minusové výsledky. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. No a samozrejme, predpokladám, že pôjde aj do minusu ten definičný obor. Takže minus 30, minus 60, minus 90, minus 120 a tak ďalej, minus 150. No, dobre. Takže ideme to nejakým spôsobom znázorniť. Pozrieme sa do tabulky, čo tam máme také zaujímavé. Prvá vec, ktorá nás zaujíma, sú tie nekonečná. Tie nekonečná sú také čudné, lebo tam je delenie nulou. Takže môžeme teraz vysloviť takú dedukciu, že toto budú nejaké singularity, respektíve body nespojitosti. Preto body nespojitosti, lebo keď delíme nulou, nemá zmysel rozprávať o vôbec o tej funkcii ako takej. Ona sa tam roztrhne. Takže tieto čiary v tejto chvíli si znázorníme povedzme čiarkovanou čiarou do súradnicového systému, aby sme o nich vedeli. Takže je to 90 stupňov. Čiže takto zvislo na os x urobíme tie jednotlivé čiary a potom to bolo 270 stupňov, čiže na tomto mieste urobíme čiarkovanú čiaru. Tak, čiže to budú nejaké miesta, kde nemá zmysel o tej funkcii hovoriť a ostatné body poďme zvýrazniť. Takže máme 0, 0. Čiže tento bod určite v tej funkcii bude. Potom tam máme 30 stupňov. Je odmocnia z 3 lomeno 3. Odmocnia z 3 lomeno 3 bude koľko? Bude to niečo nad jednou polovicou. Niečo trošku viac ako jedna polovica. Dá sa to samozrejme aj vyčísliť. Vyťahneme kalkulačku. Ukážeme si to. Odmocnenia z 3, SQRT, 3 lomeno 3, bude to niečo nad jednou polovicou. Jedna polovica je niekde tu a odmocnenia z 3 lomeno 3 dáme nad to. Hej, nie je to úplne presné, ale na túto chvíľu nám to bohate stačí. Čiže tu je odmocnenia z 3 lomeno 3. A rovnako už si pripravme aj mínus odmocnenia z 3 lomeno 3, to bude niekde tu. Takto. Dobre. Takže v prípade 30, to je odmocnenia z 3 lomeno 3, čiže v prípade 30 musíme spojiť tú hodnotu niekde tu. Tak. To je prípad 30. Wolfram alfa, respektíve niekedy možno aj internet, ale niekedy aj Wolfram alfa nemusí odpovedať hneď a je to relatívne pomalé. Takže momentálne sa tomu venovať nebudem. Budem robiť odhady. Mali by byť relatívne presné, ale tebe odporúčam si fakt to zrátať na kalkulačke. Hozaj takejto. Odmocnenia z 3 lomeno 3. 0,58 po zaokrúhlení. Čiže skoro 0,6, niečo nad polovicou. Dobre, to bol prípad 30. Poďme urobiť prípad 60. Je odmocnenia z 3. Odmocnenia z 3 je 1,73, čiže skoro v polke medzi jednotkou a dvojkou. Čiže odmocnenia z 3 bude niekde tu. A urobme si rovno aj mínus odmocnenia z 3. To bude tu, mínus odmocnenia z 3. Tak, lebo aj tu budeme potrebovať. A to bol prípad 60. Takže urobíme pre prípad 60 spojenie tých dvoch bodov. To je tu. Prípad 90 bolo nekonečné. To bola tá prerušovaná čiara, tá singularita, lebo tam sme delili nulou. Prípad 120 je mínus odmocnenia z 3. Takže poďme sa pozrieť na prípad 120. Je mínus odmocnenia z 3.
To je tu, táto hodnota, kde si, plus minus, tu. Tak, to je ďalší bod. Prípad 150 je minus odmocnená z 3 lomeno 3. Takže to je niekde tuto táto čiara a prípad 150 to je niekde tu. Prípad 180 bola 0. To si môžeš overiť v tabulke a potom sa to začína znovu opakovať. Ako bola 0 tu, tak ďalšia hodnota v 210 bude odmocnená z 3 lomeno 3. Čiže to bude tu. Ďalšia hodnota bude asi nasledovať podľa tohto paternu. Čiže v 240 to bude odmocnená z 3, to je niekde tu. 270 to bolo zase roztrhnuté. A zase sa preklopíme do minusových hodnot. Takže v 300 to bude minus odmocnená z 3. To bude tu. 330 to bude minus odmocnená z 3 lomeno 3, lebo nasledujeme znova ten vzor, ten pattern, ktorý tam vzniká. Čiže to bude tu. A v 360 sa znovu dostávame do nuly. Takže tu.